Ahoj, som Rišo Gonda a dnes vám predstavím Sepang, okruh, na ktorom sa už tento víkend bude konať veľká cena Malajzie. Začíname kolo poriadne dlhou rovinkou, kde máme otvorené aj krídlo DRS. Kolo meria 5,5 km, zatiaľ bol na ňom najrýchlejší Juan Pablo Montoya ešte v roku 2004. Táto prvá zákruta, veľmi pekná, ale veľmi zložitá, dlhá, brzdí sa hlboko až do nej, aby neskoro. Druhá zákruta je naozaj dole kopec, aj keď tuto až tak veľmi nevidno. Dôležitý stať je dobrý výjazd, zákruta číslo 3, sa ide na plný plyn, pomerne jednoducho. Do zákruty číslo 4 nám hore kopec umožňuje brzdiť pomerne neskoro. Opäť trakcia, dôležitý výjazd, snažíme sa dostať doprava a nadbehnúť si toto veľmi, veľmi rýchle esíčko, ktoré je špecifické aj tým, že budeme vidieť veľký rozdiel v rýchlosti v kvalifikácii a v pretekoch. Veľmi, veľmi opotrebová pneumatiky, takže v pretekoch sa všetci jazdci snažia šetriť ich čo najviac a preto viacej spomalujú. Prešli sme ďalšie dve pravé zákruty s takým dvojitým apexom. Veľmi pomalá zákruta na druhý prevodový stupeň, pomerne hore kopcom, trakcia opäť veľmi dôležitá. V tejto zákrute brzdíme a zatáčame naraz, takže je to dosť výzva. Prejsť to všetko správne. Na plný plyn cez ľavú zákrutu a opäť brzdy a zatačenie naraz, tentokrát trošku zložitejšie a oveľa, oveľa dôležitejšie je tu výjazd, pretože prichádzame na ďalšiu DRS zónu, kde je veľmi, veľmi dlhá rovinka. Výjazd je tu preto veľmi dôležitý, obrovské miesto na predbiehanie a obrovská možnosť. Neskoré brzdy, posledný vracák a opäť sa snažíme mať čo najlepší výjazd na cieľovú rovinku, aby sme mali kolo čo najrychlejšie.